Vítajte pri ďalšom dieli e-commerce bridge. Dneska som tu s Alexom. Čau Alex. Ahoj Pišta. Alex je riaditeľ slovenskej zásielkovne a dneska to nebude taký štandardný rozhovor, ale bude to krátka pozvánka na český e-commerce ples, ktorý bude kedy? 26.1. v Slovanskom dome v Prahe. V Prahe. Bude to prvý ročník. Vy ste vlastne ten koncept prebrali od slovenského e-commerce plesu, ktorý Expandecom organizovalo minulý rok. Prečo ste sa rozhodli do toho ísť? A minulý rok, a presne ako spomenul, tak sme boli účastní na slovenskom plese a sme tam boli jeden z hlavných partnerov a táto myšlienka ma veľmi chytila za srdce, tak som s tým rovno utekal za našou zakladateľkou, za Simonou, a teraz sme sa dohodli, že také niečo v Čechách spolu začneme tvoriť. Doteraz v Čechách takýto ples nebol pre e-commerce, tak teraz je to prvý ročník, ktorý teda organizuje naša česká firma. Uh-huh. A ty si bol aj minulý rok na tom slovenskom e-commerce plese. Áno. Tak čo bude podobné a čo chcete mať iné ako na tom slovenskom plese? Takto. Ja si myslím, že obidvaja, respektíve obidve plesy majú ten istý cieľ. Ide o to, že tá komunita v rámci nie len Česka, ale aj na Slovensku sa rozrastá a tí ľudia majú potrebu sa stretávať a samozrejme, keď ide o takúto ešte príjemnejšiu akciu, tak sa dá porozprávať a stretnúť s tými ľuďmi na takej neformálnejšej pôde. Takže ten cieľ je tých ľudí poprepájať, networkovať, aby sme sa všetci poznali, teda nie len z pracovnej sféry, ale aj takej mimo pracovnej. Keď už spomínaš nejaký program alebo niečo, tak máte niečo špeciálne pripravené, alebo to bude štandardne, že úvod, tanec, tombola, koniec, alebo čo to bude v vašom ponímaní? Áno, naša zakladateľka Simona tento ples dá do takého, by som to nazval, vyššieho štandardu. Dress code je Creative Black Tea, s tým, že moderovať daný ples bude významný český beatboxer, spevák Andrew, s tým, že tam bude hrať skvelá hudobná kapela, jej meno ešte neprezradím. A okrem toho, samozrejme, budeme robiť tombolu. Tombola bude s hodnotnými cenami, aj výťažok chceme posunúť spoločnosti neziskovej organizácie Debra, ktorá pomáha takto ľuďom, ktorí sú chorí a trpia chorobou motýlých krídel. Uh-huh. A máš nejaké insiderské informácie, že bude tam nejak priamo podporovaný ten networking, lebo na Slovensku Tomáš Vrtík, teda on tam priamo chodil medzi ľuďmi a snažil sa ich prepájať, tak má takúto ambíciu napríklad aj Simona, alebo ty, že vlastne ako zásielkovňa, keď ste hlavný organizátor, tak pomáhať tomu networkingu? Určiano, a ako som spomínal, je to cieľ toho plesu, čiže budú tam vyčlenené zóny, kde sa bude dať porozprávať. Samozrejme, viem, že niektorí netancujú, tak skorej uvítajú nejaké posedenie, kde si môžu posedieť, vypiť nejaký drink a teda pokecať aj celý večer s niekým. Takže samozrejme, sú tam pripravené takéto priestory, kde si ľudia môžu porozprávať. Čiže je tá akcia vhodná aj pre introvertov? Teda, určite áno. Teda keď niekto netancuje, tak si môže kúpiť listok a spoliehať sa na to, že teda budú tam priestory, že bude tam na nejakom programe, bude tam na večeri alebo na niečom oficiálnejšom, ale keď bude to tancovanie, tak môže niekde ísť a tam vlastne v pohode networkovať bez toho, aby musel nejak extra tancovať. Presne tak, ako si povedal. A neviem, či teraz, keď sa pýtal, či tancuješ vôbec. No, ja tancujem, ale iba v neskorších hodinách. Ok, tak uvidíme. Dobre, a na záver, máte už nejakých potvrdených hostí, ktorí tam pôjdu? Určite, samozrejme, bude tam česká špička e-commerce Alza, Notino, Alenza, Zoznam, Biblo, mohol by som menovať Zúd do nekonečna. Určite tá účasť tam bude veľmi, veľmi veľká a takisto zvučné mená, čiže si myslím, že určite sa oplatí ísť. A ešte úplne na záver by som sa opýtal, je to vhodné skôr pre tých e-shopistov alebo skôr pre tie agentúry alebo niekto, kto robí nejaký servis tým e-shopom? Že? No bo na Slovensku sa snažia, aby to bolo vyvážené, aby to zase nebolo o tom, že jeden e-shop a 100 predajcov. Máte nejaký plán, že chcete sa zamerať skôr na e-shopy alebo skôr na nejaké servisné agentúry alebo firmy? Práve ako si povedal, má to byť pre e-shopy, ale samozrejme kľudne tam môžu prísť v nejakom malom počte aj
agentúry alebo firmy, ktoré ponúkajú nejaké služby, nejaké nástroje pre tie e-shopy, ale ide o to, aby tie e-shopy sa mohli povedať o tom biznise a predať si nejaké skúsenosti, a nie aby celý večer ťa niekto otrval a predával ti nejaké služby. Dobre, to bolo asi dosť výpovedné. Ďakujem, Alex, a vidíme sa na tom plese. A neviem, že či sme nezabudli ešte na jednu vec, a to je ten kupón, že určite vy všetci, ktorí toto video pozeráte a máte záujem teda sa zúčastniť plesu, tak dole predpokladám, že nájdu kupón na 15% zľavu na tento ples. Dobre, tak ja som na to zabudol, Alex na to nezabudol. Je lepšie pripravený. Takže ďakujem ešte raz a vidíme sa. Ďakujem, Maja.